týka veľkej kopy piesku, to je všetko piesok z detských ihrisk. My ho priebežne potom predávame, alebo sme ich ponúkli Rómom pri stavbe tých záhradných chatiek, tak betóny pravidelne každý rok sa recyklujú a používajú sa ako podsypový materiál, alebo ich dávame pod cesty a tak ďalej. A betón, takisto to môže potvrdiť pán Lošonský, každoročne, či už BA Building, alebo TKV Building, alebo ďalší nám tieto betóny berú, drvia ich a berú si ich. No a samozrejme, že tento priestor, máme tam iný materiál. Ja som, myslím si, že moje heslo je, co je doma, to sa počíta. To znamená, že pri akejkoľvek rekonštrukcii dlažby nič nevyhadzujeme. Oslovujeme tých, ktorí vyhadzujú či už kameň, alebo tehlu starú, alebo vyhadzujú dlažbu a tam to zhromažďujeme a pri tých drobných opravách pár metrov štvorcových sa nám to osvedčilo. Takže nech mi nikto nerozpráva o nejakom neefektívnom hospodárení a dobrom gazdovi.